Takže nazdar, pozdravujem vás proste pred novou videu, no a dneska som si tak prehľadoval, čo som tak mohol natočiť, no a ďalší hororský budú série a našiel som kamo Granny SpongeBob. Ak by som mal ohodnotiť stupiditu niektorých scén, tak dávam 4,5 Martinky. To by mohla byť aj nová séria, že proste Granny mody. A ešte tu mám jedno naplánované. Ja to tak som nemal rád, keď tie proste joysticky boli také malé, takže to bude napíšu ovládanie. A vlastne sa vrátim aj k starej Granny, pretože toto je stará verza Granny. On v štýle SpongeBob. My god, to je pičajná. No presne takéto malé joysticky som nemal rád a nemám to rád teraz. Ak je stará verzia, tak by som mala spavnovať dole. Čo sa ja dúfam spavnuje, alebo ak nie, tak do piča. No, čo som hovoril. To je stará verzia. To je úplne tá... Nie je najstaršia, ale Rumble kúpil. Ale nestihnem ma zoberať, lebo táto piča ma naháňa. To bude nejaká novšia verzia, nie? Kurva. Pič. On ma nevidí. To je kurva. Zober pardon shotgun, ale... Pôjde hore alebo dole? Čo ti jebe, to sa nemali pojebať v píči. Poď už. Nebavím, ak chcem poskladať shotgunou. Ok, poď dole. Toto musela počuť, to je jasné. To tu. OK. To musíte teraz búchať ako... Really? Hej, halo. Čo? Teraz ak tam bude. What the sigma? Ona nič nepočuje, tak to je piča. To je piča. To je ale piča. To je ale piča. To je ale piča. A strašne chodí pomaly. Čo je len dobré. No sa to hodí. Tu nič nie. A že vypenky. Tak si naser. Piča. Ale toto teraz bude počuť, tak ju dojebem. Tak strašne pomaly. Si píča, Granny. Kurva, to stojím. Aby som potom mal iba od píču. To mám shotgunou. Ale to... Píče. To je ešte staré. Čo si špiče, to ti počas vyhodí reklamu, už som rád za to aspoň. Nebola to nejaká dlhá kokotina, ale máme, OK, keď máme posledná časť Part of Shotguny, ktorá neviem, kde sa kurva nachádza, ale niekde sa bude nachádzať. Tu! Tak tá má teraz akože... Čo to kurva? What the fuck? How can I be that game? Tap to play? Nechcem, píča. Píča. Day 2. Píči, stáva sa. I have to leave this house. No ne. Ty píča. Nase sa duším díše dá mohu nejmo. OK. Wow, kámo. Tak teraz jaký play? Teraz jaký play som dal granule? Kamo, doslova, no po ty piča, ty si pijebaná, tak, ty si, poď, čau. Aha, hodím ti obrazov kokota. A čo robíš, piča? Počkej, odbarikaduj, dobre, poď. To piče furt za mnou. Furt za mnou. Nešla. Kurva.
Ale by som povedala, že teraz som mi to doslova what the Sigma, man, what the Sigma, čo to kurva vôbec hrám, tiež neviem. No ale by som povedal, že no jasne, ty si úplná piča. No. Dobre. Ja mám pani, aby som to ukončila, tak je to konkrétne na 100. OK, tak ja som práve teraz zapol. Tak to je v pička. No nič menej, aby som to ukončila, to video už na samo 80 minút. Takže, jo, toto bola Granny SpongeBob mod, čo je fakt pičovina, jo. Ono si všetkým, ktorí stratili 11 minút svojho času, ale možno je menej, pretože to je obec zeditované, ok, to je jedno. Ja sa s vami učím, s vami bol Frostino a u ďalšieho videa zatiaľ. Čau. Nedajte sa ojebať. Ďakujem vám za pozornosť.